Dneska to docela nezvyčajné video, lebo som bol dneska v Nitre a pokiaľ chcete vedieť, čo som tam robil, tak tu máte Instagram, aj dole v popise a môžete si povedať, že som tam robil, čiže máte na storkách, že čo sa tam dialo. No a ja som bol v podstate autobusom tam, nejakým takým výletným, dajme tomu. A mal som so sebou sluchatka, ktoré neboli dobré, lebo nemali ani basy, proste zneli dosť na prd. A tie moje normálne sluchatka, tu ich vám dám, alebo neviem ako sa presne volajú, ale tu sú. A nemám ich teraz pri sebe, lebo sú v Alze na oprave, lebo majú takú tú, dajme tomu, že tú penu tak roztrhanú. A tak preto ja som išiel potom v Nitre, ako máme nejaký, že Nitra centrum. A tam som si išiel do Tartu, priamo ísť, že pre sluchatka, presne tieto, som si išiel pre ne. A potom som si všimol, že to stojí cez 179 €. Tak som sa pozrel o level nižšie a uvidel som tam tieto slúchatka. Volajú sa VHH 750, no. Som ja ich názvy samozrejme. A počul som o tom, že sú to dobré slúchatka, že pokiaľ chcete niečo medzi VHX 1000 M5, dajme tomu, a chcete dobré slúchatka pod 100 €, tak toto je dobrá voľba, som počul. Dneska si to poďme unboxnúť a v podstate mám tu na krabici, mám tu, že noise cancelling 75 hodín, to vydrží, má to rýchlu nabíjačku. Vieš si tam napojiť viacej zariadení, čo je dobré. Potom tu máš akože sú eco-friendly a máš tu aj headphone jack, čo je dobré. A no, poďme teda na to. To som teda takto. OK. Dám si toto sem. Dobre. Mám tu teda samú tú krabicu. Sony. No a teraz, že jak sa to otvára? Wow. OK. To je zaujímavé zabalené. Ukáž, čo tu mám? Mám tu niečo, že ako to naštartovať, ako pustiť si prvú muziku, potom akože ako ich zapnúť, ako ich spárovať. OK, toto teraz nepotrebujem, čiže odložím si to. Dobre. A mám tu tie samotné slúchatka, ktoré sú zabalené tomu, že nejaké látke, hen. Tak toto je. Tu mám nejaký... Tu mám headphone jack priamo. Vidíte? Jeden konektor, druhý konektor. Ako neviem, že jak to majú, že akože ten brick, ktorý mám k tomu, ak tam vôbec je, tak má akože headphone jack, akože nabíjačku. Dobre, toto je zaujímavé. OK, čiže máme tu headphone jack kabel, máme tu nejaké papierové, máme tu proste klasické menu. Máme tu samostatnú nabíjačku. USB-A do USB-C, fajnová nabíjačka a samotné slúchatka. Dobre. Čiže to dáme semka a tu máme, pozrite sa na ne, bez ďalších rečí. Wow, to vyzerá úžasne. Toto má noise cancelling, čiže to znamená, že máš okolo seba, že máš akože okolo tohto tu celé mikrofóny, ale to tak, že nie je akože to, čo stojí cez 300 €. Ale, ako asi môžete všimnúť, tak tuto má taký malinký repráčik a to podľa mňa je buď mikrofón, alebo nejaký divný repráčik. No, a ako som hovoril, tie moje JBL-ka, tak oni majú roztrhané túto látku. Sú celkom OK, také, dajú sa dobre rozťahnuť. Majú dobrý hinge, aj na to. Toto znie dobre. Sú strašne pekné. Tu mám akože konektor. Potom tuto na tej strane ďalší. Počkaj, ukáž to? Tak nie je to. A tu je. Dobre, čiže tu máš takto máš akože nabíjačku. A už chápem. Týmto si to napojím, takto. A toto dám v podstate do môjho telefónu, ktorý má takisto headphone jack, keby to akože... Aha, čiže toto sú dva v jednom, čiže tým pádom, keďže mám tento headphone jack, tým pádom, čiže môžem to použiť ako aj drátové slúchatka. A keď som drátové slúchatka, keď nemám nabité, tak ich môžem použiť ako normálne bezdrátové slúchatka, čo je fajn, čo je dobre. Čiže tu máme potom tlačítko, samozrejme akože hlasitosti, tu máme plusko, tu je mínusko na tej strane a tu máme multifunkčné tlačítko, čo robí to, že keď
raz kliknem, to vypne hudbu, keď dvakrát kliknem, by to malo ísť na ďalšiu hudbu a pokiaľ by som mal trikrát kliknúť, tak malo by ísť ďalšia tá pesnička, čo som mal predtým. No a vyzerá to strašne pekne. Tlačítko na zapnutie je, to sa je tlačítko na zapnutie, neviem čo znamená NC/AMB, si potom keď tak pozriem. A môžeme ich rovno vyskúšať. Tu svoj telefón, Samsung Galaxy A32. A zapneme si ich poprvýkrát. Sú zapnuté. A už len ich spárovať. Párovanie, už spárujú. No 60% baterky, čo je dobré. Na to, že som ich v podstate kúpil. No, čiže dáme si to OK. Dáme toho si takto. A vyzerajú aj dobre celkom a nastavíme si na tomto Google asistenta. Tak chvíľku počkáte. Mám ich že napárované. A teraz si pustíme nejakú pesničku, čo na Spotify. Ukáž to. Mám tu svoj playlist, čo nepotrebujete vidieť, lebo ja mám tak odlišný druh podľa mňa pesniček ako vy všetci ostatní. Ináč mi pripomína, by the way, máme 269 odberateľov a chcel by som do konca mesiaca 300 odberateľov, čiže mohli by ste dať like, odber a napísať nejaký komentár, čo si myslíte o tých slúchatkách a či by ste si ich kúpili. No čiže, ideme si ich poprvýkrát otestovať, dáme si nejakú pesničku, kde normálne sa spieva iba funk. To je môj žáner. To je končítka to. Teraz som zapol ambient sound, čiže počujem, dajme tomu akože cez sluchatka akože normálne, ale cítim na tom, že to je akože ten mikrofónový zvuk, ale akože nesťažujem sa, lebo moje predtým absolútne také niečo nemali. A dám si teda ambient, počkaj. Že by? A... čo sláčam? No teraz som stal ambient a počujem niečo, ale nie až tak moc. Počkaj, či je toto. Čiže teraz počujem cez ten mikrofón, no. Dobre. Akože ten mikrofón je takto okolo, ale akože keď som dal... tak som tak cítil, že to trieskam. Ale znie výborne. Ty kokos, akože... basy to má také, že fakt podľa mňa, že hlasné. A... znie to dobre, ale nefunguje mi to tlačítko, že mi nefunguje to, že ako majú tuto na tej kraji, tuto máš napísané, že čo to všetko vie. Vieš tým prijať hovor, vieš tým zastaviť, pustiť ďalej pesničku a proste nejde to až tak. Takže skúsim to ešte raz, ale neviem, nejako to nejde. Počkaj, dám si naspäť. Že počujem, ale nepočujem zároveň. Ono to nefunguje, hen. Bohužiaľ z nejakého dôvodu mi zatiaľ akože nefunguje toto tlačítko, čo je multifunkčné, čiže by som si mal tým zastaviť pesničku, pustiť pesničku, dať ďalšiu pesničku. A ja neviem, jak to nejde. Skúsim to ešte raz. A menší update k tomu, že ako som hovoril, že to tlačítko nefunguje. Treba urobiť iba jednu vec. Lebo Sony má na to vlastnú aplikáciu, ktorá sa volá, že sa ísť napísať do App Store alebo do App Store alebo do Google Play, že Sony a nájde vám to takúto aplikáciu, ktorá sa volá, že Headphones. A tá aplikácia vlastne urobí to, že vám prispôsobí v podstate, akože vám zapne to akčné tlačítko. Doteraz mi to nefungovalo, keď som to stiahol, už to funguje. Neviem, to si potom musím až nejako doladiť alebo niečo, ale dajte mi to nefunguje, ale ten zvuk z tých slúchadiel je bombastický. Basy sú hlasné, tie slúchatka hlavne vyzerajú ako pekne, tak štýlovo. Sú aj nejaké predizajnové alebo dačo. A stáli ma cez 80 €, čo je v podstate moja taká prvá väčšia kúpa, akože nejaké technické veci. Ale reálne
keď hľadáte akože slúchatka, ktoré zniejú dobre a nie sú ani nejako moc drahé, tak podľa mňa toto je dobrá voľba, ale keď chcete nejaké proste ešte lacnejšie, dajme tomu, tak máte veľa možností, ako napríklad tie moje JBL-ka. Len buďte pripravení na to, že pokiaľ budete mať tie JBL-ka, že keď chcete mať nejakú svoju pesničku nahlas na tých slúchatkách, tak pripravte na to, že vám budú ľudia hovoriť, že stíšte si to, lebo to počujú. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak zanechajte tu samozrejme like a odber. Pokiaľ ste ďalšie unboxing videa, čo samozrejme budem musieť niečo kúpiť a to bude stať celkom peniaze. A tá jedna vec, majte si tieto slúchatka na šupu kúpiť. Pokiaľ chcete slúchatka, ktoré stojí pod 100 € a zniejú dobre, majú aj dobré funkcie, tak toto je podľa mňa fakt, že akože dobrá kúpa, ale pokiaľ chcete niečo lacnejšie kúpiť, tak sú aj CH 520, ďalšia akože verzia tohto. Je to verzia tohto, ale tie slúchatka sú menšie, majú menej funkcií a proste akože sú lacnejšie. CH 520 stojí okolo 59 €, to dostal. To ma terajšej dobe stalo 79 €, či neviem koľko stojí teraz hentie. Keby som mal niekoho okradnúť. No a čiže, tak ideme sa povedať, že koľko stojí hentie. VH... Čo to je? Áno, 520. Terajšej dobe stojí len 38 €. Bratu, tak ti poviem jednu vec. Pokiaľ ste fakt, že lacné sluchatka a chcete akože dobrý kľudne aj zvuk, tak vám odporúčam tie VHCH 520, vyzerajú nejako takto, proste také akože menšie. Už nie sú takto, že na celé uši, ale sú také, dajme tomu, že také, aké som mal predtým, čiže takéto. No a pokiaľ chcete ďalšie unboxingy, tak dajte like, odber, napíšte komentár, či si vám toto video páčilo a uvidíme sa v ďalších videách. Čau čau!